Pani prezidentka sa dnes pri novele trestného zákona rozhodla uprednostniť politický postoj pred záujmom ľudí. Napriek svojim opakovaným vyjadreniam, že tento zákon vráti parlamentu na opätovné prerokovanie, sa ho dnes nakoniec rozhodla podpísať. A bežný človek tomu nemôže rozumieť inak, ako že hlava nášho štátu s kritizovanou novelou plne súhlasí. Prezident však nemá zastupovať ani záujmy koalície a ani opozície, a ani jednotlivých politických strán. Má byť prezidentom ľudí. A ak je presvedčený, že ktorýkoľvek schválený zákon ide proti záujmom ľudí, má ho vrátiť parlamentu s konkrétnymi pripomienkami, aby poslanci dostali možnosť svoje rozhodnutie korigovať. Pani prezidentka túto možnosť premárnila a zákon podpísala a vyjadrila s ním súhlas. A tým práve vďaka pani prezidentke je pre parlament táto téma. Nakoniec uzavretá.